Herečku, spisovateľku a astrologičku Vilmu Jamnickú sme v relácii Portrét privítali v dňoch, keď oslavovala svoju storočnicu. Pred niekoľkými dňami nás Vilma Jamnická navždy opustila. Ponúkame vám ešte raz stretnutie s touto dámou. Dnes sa budem v Portréte zhovárať s dámou, ktorá prežila niekoľko režimov. Váži si sny, pretože jej pomáhajú pochopiť isté súvislosti a erudovane vám dokáže vysvetliť, čo vám povedia hviezdy. Herečka a astrologička, ktorá sa v tomto roku dožíva neuveriteľných 100 rokov, pani Vilma Jamnická. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Jamnická, vy sa venujete astrologii niekoľko desiatok rokov. Do akej miery hviezdy ovplyvňujú ľudí? Ja si myslím, že nás majú pekne, vedú nás za počasí. Ale my to ani nevidíme. Ale aby sme sa to nejako dozvedeli, sme si urobili teda na základe astronomie, na základe tej vedy o hviezdách, nauku, ktorá vykladá, ako pôsobia dotyčné hviezdy a súhviezdia na náš ľudský život. Povedali ste, že je to náuka, to znamená, že ste sa museli niečo o nej naučiť. Čo všetko ste sa museli dozvedieť, aby ste jej rozumeli? Je to strašne komplikované. Teraz ma práve buzeroval jeden, doslova môžem povedať, buzeroval jeden človek, ktorý je korektor, a zasadil sa na moju knihu najprv a Belopotocká a teda to vydavateľstvo neopravovali, aj keď som mala spoluautorku, neopravovali tú knihu, nechali ju tak, jak ja som to podala, lebo keby to veľmi opravili, tak by im vyčítali, že to nepísala 99-ročná. Ja som vydala tú knihu, keď mi bolo 99 rokov. No a teraz tú storočnicu oslavujem vo veľkom, lebo mi chceli dokázať tých 105 rokov nedožije. Každá hviezda nejak pôsobí na ľudí, ale ono je tých hviezd, planiet 12, ono je znamení 12, ono je domov 12. Takže ak ste študovala matematiku a viete, čo je to numerológia, a že 12 krát 12 je 12 na tretiu. 12 na tretiu, takže to je taká veľká kombinatorika, že skutočne máte čo sa namáhať, aby ste astrológiu zvládli. A málo kto to zvládne skutočne tak, aby sa mu to stalo hobby, aby sa mu to stalo radosťou vykladať tú astrológiu. Je to nesmierna kombinatorika. A my vlastne z tých hviezd sa dozvedáme, jaký ten človek je. Takže som teda tú otázku, jak vy ste ho dala, jak hviezdy ovplyvňujú človeka, nikdy si nepoložila. Nasledkom tých hviezdnych vplyvov, jaká je povaha človeka. To asi je odpoveď astrologická. A dá sa povedať, že svoj osud máme v tých hviezdách napísaný a že ho nemôžeme ovplyvňovať? Alebo sú tu momenty, na základe ktorých to môžeme robiť? Veľké aspekty sú malé aspekty. Veľké, dobré aspekty sú trigóny. To je ohnivé znamenia navzájom. To je barán, lev, strelec. Keď je odtiaľ vztah a keď tam stojí planéta ešte na exaktnom istom mieste číselne, tak vytvára ten takzvaný ohnivý trigón. To sú ľudia, ktorým sa darí veľmi dobre, keď sa nachádzajú v ohni. Proste keď ohnivo môžu reagovať, proste im to vychádza. Ale ako náhle je tam kvadrát z ohnivého do vodného znamenia, už to škrípe, už sa tá povaha tak dobre nevyvíja, ako sa vyvíja pod vplyvom tohoto ohnivého trigóna. Ale je zasa zemský trigón, to je bík,
Kozorožec a Bík. Panna. To je moje znamení, ano. A teraz rak, škorpion, rybí. A toto je to najcitovejšie znamenie. Najcitovejšie znamenie je ryba. To je tá rybička, tá trpí zo všetkých strán. A preto tak ľahko ju získá neverný manžel za svoju túto milenku. Ona sa proste podáva a to je jej osud. A ona je pre ňu dobre, keď sa dostáva. Šťastného človeka, ktorý si ju váži, lebo málo kdo si stvorenie. Čo dokážete všetko človeku povedať, keď mu zostavuje horoskop? To zasa idem podľa domov. Prvý dom je dom osobnosti. Tam skutočne tie planéty sú tie planéty nahromadené, ktoré vydávajú charakter, jak sa človek ako osobnosť chová. Mám jednu veľmi fajnovou joginku a tak ďalej, ale na ascente v dome osobnosti má leva, no tak ona riadne preháňa tých svojich partnerov, aj svoje partnerky. Lev, alebo napríklad mi jedna rodina písala, že čo majú robiť, že v rodine do rodiny dostali nevestu v znamení leva a že ona celú rodinu preháňa. Takže lev nie je ľahké znamenie. A keď niekto príde za vami, chodí s konkrétnymi problémami, ktoré potrebuje vyriešiť? Veľmi konkrétne planéty. Čo najčastejšie trápi ľudí? Najčastejšie ide o manželskú neveru. Lebo niektorá dievčina, ktorá dlho sa nevydáva, aj tá sa ohlási. Kedy sa teda konečne vydá? Lebo že už mala takého partnera a každého pustila k vode, lebo sa nevedela zmieriť s jeho povahou. No a tak mi povie, s týmto som žila 3 mesiace v hotelovej izbe, no tak keď má dosť peňazí na to a tak, vyskúšať si manžela, ono je to lepšie, než sa vydať hneď. No to sú tie múdre, čo si vyskúšajú manželstvo, prvne si ho vezmu. Ale v tom horoskope ten partner tam stojí ako prvý manžel, lebo to nie je ten papier, na ktorom je manžel napísaný, ale to, s kým sa pohlavne stretá. Ktoré znameniu najlepšie hodí? Máte tu skúsenosť, že to tak vychádza? Že ja neviem, povedzme, k znameniu panny sa údajne najlepšie hodí kozorožec. Bývajú také zväzky šťastné, ale stojí. Viete, keď máte ten trigón obsadený planetami, už hoci ktorými, a keď ešte teda číselne to sedí, že máte ten tzv. Zemský trigón, keď je panna, kozorožec a bík, to sú šťastní ľudia. Oni vedia so svojím osudom. A ešte, keď si vezmu vhodného partnera, ten nemusí byť v tom zemskom znamení narodený. On môže mať jeden kvadrát, ale nejako sa to vyrovná. Aha, takže nie je to tak, že je to jednoducho tak, že je vám také znamenie, ja som zemské znamenie a ku mne pôjde len zemské znamenie. Nemusí to byť tak. Vnímame všetkých 12, ano. Nejakým spôsobom sú tam zaradené, ale keď 3 vytvárajú ten zemský trigón, alebo ohnivý trigón, alebo citový trigón, alebo vzdušný trigón, to znamená napríklad vzdušný trigón, tí ľudia už sú takto trošičku na vyššej úrovni. To sú, tí sa snažia študovať a takéto veci. Kdežto tí zemskí, teda to je skorej také na zemskej úrovni. Dokážete prostredníctvom astrologie predvídať niečo zlé u toho človeka, keď za vami príde, viete, že sa mu stane niečo zlé? Napríklad sú obdobia, kde zlé planéty stoja v konjunkcii a tie tam stoja strašne dlho. Tie charakterizujú celú dobu. Napríklad v 50. rokoch sa dostal do konjunkce
Neptun s planetou Urán. Urán je škrtitel, ten vás riadne vezme do svojich spárov. A ja som sledovala, kedy bude konjunkcia toho celé 10 ročie, takto sa prenasledovali, keď bude konjunkcia. Ono až keď z vodnára, keď z kozorožca prechádzal jeden aj druhý, na tom prechode sa stretli na veľmi krátku chvíľu a potom sme zistili, že to bola genialita terorizmu. Urán symbolizuje terorizmus a Neptún genialitu. A tá genialita tohoto, to je také najtypickejšie, urobila to, že ty si pomysleli, poradili, že vojdu do Ameriky a budu študovať letectvo. To bolo vtedy, vtedy za tohoto aspektu si prisahali, že budú, a oni sa potom ako samovražední vrhli a sami sa spálili v tých lietadlách, čo v Amerike zhodili tie veľké lietla. To bola genialita terorizmu. Vy si robíte osobný horoskop. A ja ich mám takto što. A nemáte z toho obavu, že si niečo vyčítate nepríjemné? Ja si dopredu vyrátam. A vychádza vám to? Prvú mi vykrádali druhý. Prvé, čo mi vyložili, nechoďte na súd, lebo by vám to zle dopadlo. Keď sa v živote budete vyhýbať súdnym procesom, v celku veľkú váš osud dobre položí. Nesmiete robiť žiadne veľké podrazy druhým ľuďom, aby ste nebola vtiahnutá do tých súdnych procesov, a tak sa vyhnete, mám tam kvadrát Mars na Jupitera. A to je ten, a ten Mars na Jupitera súčasne znamená Mars, lebo stojí v dome manželstva, manžel krásny, vzhľadný, múdry, ale veľmi neverný. A to som si ja nechcela pripustiť a nechcela som to uveriť. Až sa to potom aj dostavilo, aj som mu to odpustila. Hovoríme asi o vašom pánovi manželovi, pánovi doktorovi Jamnickom. Vy ste sa o ňom vyjadrili, že to bol osudový muž. Áno, váš osudový muž, hej. Pre vás, áno. Vy ste to cítili hneď pri prvom stretnutí, že toto je môj človek. Mali ste ten pocit z neho? Áno, mala som to, aj píšem v tej knihe, keď som ho stretla na medicíne, v tej veľkej hale. Ja som vedela, že s týmto človekom som sa kdesi stretla. To nie je pre mňa neznámy človek. To je pre mňa výrazný človek. Ale on išiel si na svoje miesto sadnúť, hoci aj on niečo pocítil, ale potom po pol roku a tak ďalej sa vrátil. Aj keď ja už som odišla z tej medicíny, ja som študovala hercu. Ale vy napriek tomu, že ste povedali, že je to osudový muž, vy ste sa s ním nakoniec rozviedli. A bol to dôležitý človek vo vašom živote. Nedalo sa to riešiť inak, váš vzťah, jedine rozvodom? Viete, ja som, Jano sa chcel rozviesť, keď si chcel vziať Olgu. A tam ja som robila veľké duchovné cvičenia a mne vyšlo vnútorné slovo, jest aj iné východisko. Čiže ja som celý čas čakala, že sa Jano ku mne vráti. Ale on sa vrátil až po smrti. Vo vašom živote sa objavil potom ešte druhý muž. Bol to váš veľmi dobrý priateľ? Bol, ale mali takmer ten istý horoskop. Jano sa narodil 20. mája a on 24. júla. To vyzerá strašne ďaleko, lenže niektoré planety boli retrográdne a u doktora Kunošiho sa ocitnú zas na tom mieste, ako u doktora Jamnického. Kunoši a Jamnický mali strašne podobný horoskop. To bolo vo hviezdach, že ste odišli z medicíny a išli študovať herectvo, alebo za tým stál pán Borodáč? Viete čo, darmo človek by chcel byť milosrdným. Pokúšala som sa o tú medicínu aj cez tie bylinky. Chcela som liečiť bylinkami,
ale nebolo z toho nikdy nič veľké, zatiaľ čo herectvo ma chytilo. Vy ste mali aj nejaký svoj herecký sen, ktorý sa vám za celý život nesplnil, nejakú postavu vysnívanú, vytúženú, ale viete, ktorú ste nehrali? Chcela som hrať anglickú kráľovnu. Tu zrzavú, lebo som bola, mala tiež červené vlasy, ale oni mi potom, keď som sa vydala za Jana, nejak vybledli slnkom, takže som mala krásne zlaté vlasy. No a toto mi zostalo ešte z tých vlasov, lebo červené vlasy sa tak strašne dlho hrá, si hrania svoju, lebo oni sú odvnútra červené. No, tu anglickú kráľovnu, tu som chcela hrať, ale minulo sa obdobie. V tom Novom meste nad Váhom sa ma mladí chlapci spýtovali, či banujem za divadlom, lebo za filmom. Vôbec nie, lebo by som musela hrať len staré baby a tie nie sú vždycky najvýhodnejšie a najkrajšie napísané. No tak ten Vion, ten má svoju výnimku, aj to je prekerná baba a vždy, keď ju recitujem, tak sa bojím, že už každý vidí všetky hrozy tej staroby aj na mne. Vy ste spomenuli film a vy ste možno boli jednou z mála herečiek, ktorá odchádzajúc do dôchodku dostala najvýraznejšie filmové úlohy, alebo dalo by sa povedať najzaujímavejšie filmové úlohy. Vy ste hrali dokonca v takých trhákoch ako Postav, Dom zasad strom, či Fontána pre Zuzanu, alebo aj s pánom Jakubiskom ste spolupracovali. Rozumeli ste si s ním? Áno, aj s pánom Jakubiskom sme hrali. Ja najprv som u neho hrala malé úlohy, tak to si ma tak ako vyskúšal. Ako sa vám pracovalo na kameru? Predsa len to filmové umenie je iné ako to divadlo. No je to prvý raz, keď som stála na kamere, tak som mala strašnú trému a potom som pristúpila tak bližšie a pozrela som sa na kamery a videla som za tou kamerou toho človeka, ktorému som hovorila a odvtedy sa kamery nebojím. Pani Jamnická, keby sme si chceli zachovať dobrú pamäť a zachovať sa v takej dobrej kondícii, vedeli by ste nám poradiť nejaký recept z tých vašich byliniek? Viete čo, ono na dobrú pamäť je rozmarín, ktorý sa nachádza v tých bylinkách, v tom mojom elixíre. Tam je, len musíte dať pozor, nesmiete dávať viac, lebo aj mne to spravilo zrazu vysoký tlak, lenže mne ten bylinkami vyvolaný vysoký tlak bol ako neškodí. Lekári povedali, není aj na škodu, tak zrejme neškodil mi. A museli by ste miesto rozmarínu dať hloh, ale neodporúčam, lebo tie byliny možno ten hloh neznášajú. Viete, nie každá bylina sa môže užívať. Toto my, kto si odborník, zostavil túto sústavu na srdce, na rozum, na žalúdok, na zažívanie, neviem na čo je šafrán, či je ten len, aby dal tú krásnu farbu tomu, lebo toho sa dáva len malá špetka. Tak povedzme rozmarín a ten rozmarín si dáme, skombinujeme s čím, aby sme to mohli vypiť? Ploch je na nízky tlak. Mm-hmm. Ale viete, keď dáte rozmarínu len skutočne tie malé tri konáriky, tak to nemôže škodiť, nemôže to vyvolávať ten vysoký tlak. Na každom tom ľudskom období je niečo pekné. Mohli by ste mi povedať, čo z vášho uhlu pohľadu je pekné na jeseni života? Na jeseni života je veľa pekných vecí. Najmä to, že už človek si môže robiť konečne to, čo sám chce. Ja môžem sama bývať, aj keď synovec so svojou ženou za 14 dní raz tam spí a teda má tam ten prechodný pobyt, abych nebola tak ohrozená, aby sa tak ako nehovorilo o tom, že bývam sama a druhý synovec sa o mňa zasa stará, zase mi prinese sem tam dvakrát do týždňa jedlo, abych nemusela každý deň variť. Takže si robíte, čo chcete, to je veľmi dôležité, to je pekné na jeseni života, že si robíte, čo chcete a venujete sa, čomu sa chcete venovať? Keď nemáte deti ako ja, nemáte ani vnúčence a tak, že nemusíte sa starať. Ja si myslím, že ten vek som si najmä predlžila s tým, že som nemala deti a že neboli vnúčence. Keď, viete, ženy sú teraz múdre, keď má 50 rokov,
je ještě zaměstnaná, radšej jako se starat o vnůčence. Vnůčence vyžadují velkou námahu a starostlivost, a než to vyplýpáte, tak to vezme kus života. Vám děti nechýbali v životě nikdy? Netužili jste mít děti? Nechýbali, nevím, proč to bylo. Či v minulém životě, keď jsem byla šlachtičná, volala jsem se Jeanette de Cornette a jezdila jsem na koni jako bláznivá a výchovu dětí, lebo jsem mala troch chlapců. A o to byl vždycky spor, kdo má vychovávat chlapců. Nie žena, lebo by jich spravila primekými, ale otec, který musí se starat, lebo išlo vtedy vychovávat bojovníků. A najmä hradní páni museli vědět s týmito zbraněmi, lebo on šel na čele armády. Takže v tomto životě jste to mali ťažké a možno proto jste potom netužili po deťoch? Viete, to v tom Jeanette de Cornette som to nemala ťažké, lebo ja som nechala výučbu chlapcov na muža a na špeciálnych vychovávateľov, ktorých vychovávali so zbraňami za obchod, so všetkým, čo chlapci potrebovali. A sama som si dopriala za takú slobodu a to som v tomto živote, možno práve preto, že som si myslela, je to aj tak kombinované a ťažké. Keď som nemala deti a divadlo bolo tak nádherné, no tak som si ani deti nežiadala. Pani Janická, ako vyzerá váš bežný deň? Čomu sa venujete cez deň? To sa idem prejsť a natrhám kyticu. 20. januára mal Jano narodeniny, 24. júna bolo Jana. No a to ja natrhám tie najkrajšie kvetiny, čo to zahrad dá. Nekupujem mu kytice drahé, ale to, čo dá tá zahrada. A keď potom je tá kytica krásne osvietená na tom oltáriku, kde mám jeho obraz, a ešte tam pekne svetlo zasvieti, tak viem, že je Jano spokojný. Lebo chlapi, aký už sú, aj po smrti by ma chcel ešte buzerovať. Viete čo? Hadam, ja cítim, ja neviem vidieť duchov a neviem ich Boh vie ako rozumieť, ale vycítim, čo chce povedať a či je spokojný, či nie je spokojný. Takže prejdem sa po tej zahrade, natrhám tých pekných kvetín, kúštek zahrady aj vyplejem, ale na to som už dosť mizerná, lebo si nemôžem na toto koleno klaknúť. Máte nejaké plány a predstavy, čo by ste ešte chceli urobiť? Ale už žiadne plány nemám. Vieš, aj ten Ignatenko, on mi povedal, chcete dožiť 105. rok života? Hovorím, chcem. S vašou pomocou, lebo verím vo vašu teóriu a chcem ju teda vyskúšať, lebo ja v tom veľmi zaostávam. Ja sama od seba bych sa dala strhnúť, najprv za vás začnú utočiť bosorky, keď sa vám blíži stý rok života, teraz musíte rýchle sa vedieť, vymaniť a to Ignatenko vie. To Ignatenko vie, ja bych to nevedela, ja bych, už kebych nemala jeho pomoci, tak bych asi bola v 95. roku života zomrela. Takže túžite potom, aby ste sa dožili tých 105 rokov, to je ten plán, nie? To je ten plán. No tak ja vám budem veľmi držať palce. Tak ja si ste na to mierila, tak to je ten plán, ale nie je to tak samostatne môj. Keby to mi on nebol navrhol, ja bych si to, nie je to zo srdca plán, ja bych si to nebola žiadala, ale on mi to navrhol a hovorí, to je to najmenšie, čo môžete, mohla by ste si žiadať 150, ja som kričala, pre pána Boha, len to nie. Viete, nie je to tak strašne krásne po tej stovke. Musíte sa zoprieť a musíte to pozitívne myslenie urobiť vašou prvou metou tak nejako. Musíte za to bojovať, že nie ste stará, aj keď ste storočná. Ja som to nahodila do tej storočnice. Ja budem teraz celú storočnicu oslavovať, abych vám dokázala, že sa teším z toho. A médiá na to skočili a každú chvíľu ma niekam berú. Celú storočnicu nečakajú, až budem mať v novembri tých skutočných 100 rokov. Pripravujete nejaké veľkolepé oslavy, alebo pripravuje vám niekto veľkolepé oslavy? Nepripravuje nikto mne.
nepripravujem ja sebe veľké oslavy. Ja sa bojím tých veľkých oslav. Bála som sa už 80-ročná, lebo architekt Beluš 80-ročný zomrel. Meličková, a to boli tí, čo žili dlho. Meličková 80-ročná žila. Tie herečky, čo hrali velikánske úlohy vždy a stále v 50-tých rokoch zomierali. A ja som v 50-tých rokoch bola len odkátrovaná a to mi bolo na veľký prospech, lebo mi rozkázali, mi dovolili hrať len malé úlohy. A preto ste sa dožili stovky. A preto som sa dožila tej stovky. Takže vám zaželám veľkolepé oslavy. Verím, že vám pripravia krásne oslavy, že sa vám budú páčiť a že všetko bude a tak, možno, ako si predstavujete. A možno, že sa zasa kdesi skriem. Na 80. narodiny skryla som sa o Dalmy Špicerovej. Hovorím, Dalma, nemusíš nič variť. Ale vieš čo, nemusíš mi dávať žiadne dary, len mi ma pozvi na obed. A nikto nebude vedieť, kde som. A nebola som doma na svoje 80. Pani Jamnická, tak vám želám veľa elánu. Ďakujem, že ste prišli do portrétu. Takže mi podajte ruku. Všetko máte tak štýlinku ruku. Ďakujem. Aj vám všetko dobré. Ďakujem. Nož, milí diváci, ja vám želám nielen ten elán, ale aj pozitívne myslenie. A dovidenia.